Takže video o tom, ako sa má skákať. V skratke. Ahoj, tak zdravím z ďalšieho videa. Sľúbil som vám, že spravím video o tom, ako skákať a ako sa naučíme spolu skákať. Takže dneska sme u nás v Považskej na Dirtoch, vo VUPA Bike Parku. Zobral som so sebou z jazdiaka, lebo potrebujem aj vpredu, aj vzadu odpruženie, aby som vám ukázal, ako sa to dá využiť na to, čo potrebujeme. Našiel som ideálny spot, nepôjdeme hneď skákať samozrejme dirty, ale našiel som takúto parádnu boulu, ktorá nemá dopad. A tým by som rovno prešiel aj k tomu, že ako si nájsť vlastne miesto, kde sa chcete naučiť skákať. Poriadne dôležité je, aby ste na začiatku nemali dopad. Bude stačiť úplne jednoduchá nejaká takáto prírodná nerovnosť alebo proste vybudovaná nerovnosť bez dopadu, s bezpečným rozjazdom, s bezpečným dopadom, kde nemusíte zatáčať ani robiť nič riskantné a ideálne, kde nie sú naokolo žiadne stromy, keby to náhodou nevyšlo. Ešte predtým, ako prejdeme na samotné skákanie, je potrebné, aby ste všetci ovládali bunny hop, čo si myslím, že väčšina z vás vie, ale ak nie, tak si ho ukážeme, pretože v podstate odraz na skoku vychádza z bunny hopu. Ak chcete skočiť skok, nie len ho prejsť, ale ozaj skočiť a odraziť sa, tak potrebujete vedieť bunny hop a tú mechaniku, ako to na seba nadväzuje. Takže si prejdeme najskôr od základov bunny hop a potom sa naučíme ho používať na skoku. Ukážeme si nejaké varianty, že ako sa teda dá skákať, ako sa dá dopadať, na čo si dávať pozor a tak ďalej, čomu sa naopak vyhnúť. Pri bunny hope je dôležité vlastne vychádzame z pozície, kedy stojíme rovno nad bicyklom. Nasleduje prikrčenie, jemný záklon, kedy bicykel ťaháme dozadu, vystretými rukami na seba. Potom musí prísť veľmi rýchla fáza, kedy vlastne panvu pretláčame dopredu smerom na predstavec alebo na korunky. Ťaháme sa smerom dopredu do výšky. A po tejto fáze vlastne, keď už je bicykel pekne naklonený a na zadnom kolese a tá váha už je prenesená dopredu, tá panva je vpredu, tak vlastne tá nám pomáha preklopiť ten bicykel, preklopiť ho dopredu, zdvihnúť zadné koleso od zeme a vlastne dopadáme jemne na predné koleso a tým pádom môžeme preskočiť prekážku alebo vlastne dokončujeme tú fázu toho vyťahovania a dopadáme na predné koleso, potom dopadne zadné koleso, jemne sa prikrčíme, bunny hop hotový. Čo sa týka nastavenia bicykla, v poslednom videu som hovoril, že k bunny hopu môže pomôcť napríklad aj trochu rýchlejšia vidlica. Video si môžete pozrieť takisto na mojom kanáli. Ale v skratke, ako som povedal, rýchlejšia vidlica trošku vie pomôcť k tomu bunny hopu, keďže sa rýchlejšie vráti a vystrelí vás viac do vzduchu. Keď máme bunny hop zvládnutý, tak prejdeme na to skákanie. Začneme zľahka, takže žiadny veľký rozbeh. Snažte sa byť pri tom skákaní hlavne uvoľnený, aby to nebolo také celé stuhnuté, aj keď sa človek trochu bojí, je to nepríjemné. Treba sa na to sústrediť, neísť príliš rýchlo a radšej postupne to pridávať, ale vravím, cítiť sa v tom uvoľnený a cítiť sa v tom dobre. Takže ideme si to vyskúšať. Vytlačím si bicykel. Takže ukážeme si dve varianty a chcel by som vám hlavne ukázať ten rozdiel medzi tým, aké to je, keď skočíte skok iba obyčajne a keď skočíte skok za pomoci nejakého odrazu alebo za toho bunny hopu do výšky. Uvidíte rozdiel aj na videu, je to vlastne taká základná chyba, alebo tak, keď si ľudia myslia, že vedia skákať, ale vlastne tú vec len prejdú a tá prekážka ich vyhodí sama o sebe a nemajú to až tak pod kontrolou. Takže ideme na to, ukážeme si oba spôsoby. Prvý bude bez odrazu. Takže ako môžete vidieť, dva úplne rozdielne pokusy. Iba by som povedal, že dĺžka rozjazdu je úplne rovnaká, 3 zášlapy a aký je rozdiel medzi tým, kam som doletel v prvom a druhom pokuse, je vlastne rozdiel len v tom, ako vy využijete tú prekážku, ako využijete ten odraz, tie tlmiče a ako správne urobíte ten bunny hop. Takže toto je veľmi dôležitá vec a najlepšie sa to učí presne na takejto prekážke, kde vás nič iné nerozptyluje, žiadna rýchlosť, zatáčka, nič iné a sústredíte sa len priamo na odraz. Je to jednoduchý odraz, je plytký, nie je rozbitý, nič podobné a presne taký by ste si mali najskôr nájsť a na ňom sa učiť
jednotlivé kroky postupne. Najprv rozbeh, iba ho prejsť, potom skúsiť skočiť trošku viac tam zapájať ten bunny hop, až sa dostanete do fázy, kedy budete schopní vlastne využiť plný potenciál tlmičov aj svojho tela a odraziť sa pekne do výšky a do diaľky. A vtedy máte už to skákanie vlastne o to viac osvojené, že viete sa odraziť tak, ako vy chcete sa odraziť viac, menej a nejako vás len prekážka hodí. To je naozaj dôležité. Čo sa týka dopadu, mohli ste vidieť, že som dopadol na predné koleso, lebo rátam väčšinou s tým, že budete dopadať na dopad. To si povieme ale neskôr. Vždy sa snažte dopadať na obidve kolesa, či už je dopad na rovinu, alebo je to klasický šikmý dopad. Mali by ste dopadať na obidve kolesa, skúsim vám ukázať varianty. Na takomto veľkom celoodpruženom bicykli sa nič nestane, keď dopadnete aj trochu na zadné alebo na predné, ale tá technika by mala vychádzať z toho, že dopadáte na obidve kolesa naraz. Takže si ukážeme nejaké varianty tých dopadov na predné, na zadné a na obidve kolesa. Jedna dôležitá poznámka ešte, keď idete na skok, stále sa pozeráte pekne na odraz a musíte správne načasovať fázu toho bunny hopu. Tá fáza musí prebiehať pekne, keď sa dostávate do toho rádiusu, stláčate bicykel a keď opúšťate skok, tak presne vtedy sa vlastne vystierate tlmiče a tlačíte bicykel smerom dohora. To načasovanie je veľmi dôležité a chce to nejaký čas, aby ste si to trošku osvojili. Veľmi dôležité je sledovať si odraz, odhadnúť rýchlosť a správne načasovať celý ten skok a keď toto budete schopní dať dohromady, tak sa naučíte krásne skákať. Takže v prípade, že už máte takýto single osvojený a už je to pre vás veľmi jednoduché, potom prichádza tá klasická varianta a to je skok s dopadom, čo je vlastne taký druhý krok od tohto, alebo taký progression. V podstate ide o to isté, akorát k tomu musíte pridať jednu dôležitú vec, to je odhad rýchlosti, aby ste skok doleteli na dopad akurát, aby ste neboli krátky, ale ani aby ste ho nepreleteli, aby ste dopadli priamo tam, kde treba a tým ten dopad čo najviac spríjemnili. A druhá vec, musíte bicykel krásne preklopiť, ale v podstate je to isté, ako keď robíte bunny hop, že vlastne z tej pozície, kedy ho ťaháte dohora, ho musíte preklopiť podľa uhlu, do akého strmého dopadu dopadáte. Ukážeme si jednu ukážku, na ktorej to veľmi jednoducho pochopíte a môžete začať skúšať. Dnešné video by som povedal, že je taký základ, sú to pomerne jednoduché veci, ale určite si to každý vyskúšajte, tí čo to neviete sa to naučte a na budúce bude nová epizóda o výpoch a skruboch. Na to potrebujeme už aj nejaké väčšie skoky a trošku lepší skill, takže pravdepodobne skončíme v Kalnici a verím, že vám to veľa pomôže. Nazdar.